Vážení občania, vážení kolegovia z politiky, napriek mojej zdravotnej indispozícii som potreboval, aby načasovanie takéhoto krátkeho informatívneho vstupu bolo práve dnes. A to preto, že sa blíži koniec septembra a pretože sa pripravuje schvaľovanie rozpočtu a máme tu témy, ktoré by som nerád prehlušoval a prilieval niekomu politické body svojimi témami a nechám priestor pre témy, ktoré teraz rezonujú v spoločnosti. Tú úvodnú vetu, ktorú teraz poviem, som neplánoval povedať, ale z dôvodu konsolidačných opatrení v každom odvetví toho spoločenského života, kdekoľvek konsolidovať budeme, aj keby sa konsolidovalo v iných oblastiach, tak jednoznačne bude trpieť obyčajný človek. Vždy to tak bude. To znamená, že či také alebo onaké opatrenia vždycky bude trpieť človek. A po konzultáciách aj takých osobných, aj neosobných so stranou Spojených štátov amerických momentálne z okolia vysokých politikov, by som chcel Slovenskej republike povedať, že ako náhle sa budeme odvolávať na to, len na to, že vláda Igora Matoviča je zodpovedná za konsolidačné opatrenia, musím pripomenúť, že áno, oni mohli rozhodovať inak, oni mohli hospodáriť inak, ale zodpovednosť za ekonomický kolaps jednotlivých štátov, ak nie všetkých, je zodpovedná Bidenová administratíva rozhodnutím dokončiť a spustiť armádnu akciu a aktivitu spojenú s laboratórnym vývojom vírusu a vypustením do populácie. Následkom tohto v reťazci rôznej zodpovednosti a v reťazci rôznych poradných orgánov, ktorých mená sa určite dozviete, nakoniec aj úlohu pyramídy v Európe prevzala Merkelová a tá neskôr radila a riadila jednotlivé zdravotné politiky ostatných štátov, ktoré si brali jej rady k srdcu. Niektoré z nich nevyšli. Podľa Facebooku Igora Matoviča, ktorý bol krátko predtým, ako bolo spustené celoplošné testovanie, kde oznámil stretnutie s Angelou Merkelovou, kde sa dohodli, že izolácia a obmedzovanie pohybu ľudí je prvý krok k úspechu, preto sme nahnali ľudí v zápäti do ulic. Ale tieto vyjadrenia, ktoré dneska podám, sú smerované nielen k ľuďom, ktorí de facto, ak mám byť jednoduchý, platia moju pozíciu a ja nebudem hrať od polovice svojho funkčného obdobia ako poslanec Národnej rady ďalej šaša v tejto úlohe a budem sa jasne vyjadrovať k niektorým veciam. Mne je úplne jedno, ktoré altruistické hniezda a subjekty, či HRNK, alebo HŠČK, alebo TKČ, alebo GL, alebo JT, alebo PNT, alebo ktokoľvek iný, zohráva úlohu v tom, kto riadi štát. Je mi to úplne jedno. A výsledky, ktoré ponúknem, možno nie dnes, ale postupne, je mi jedno, kto padne. Mne je jedno, či padne politik, oligarcha. Pre mňa je dôležité to, že ja tu zastupujem ľudí. A mne, pokiaľ príde na pretras otázka, prečo Kotlár tak hlasno rozpráva o veciach, ktoré by sme mali stíšiť, tak ja vám poviem, že nikto ani z politikov, nikto z tých, ktorým určujú tí nad nimi, čo mám robiť, ma rozhodne nezastaví. Ja túto činnosť budem vykonávať do tej doby, kým budem môcť a kým bude vôľa podpory od ľudí. Nie od politikov. Pretože politici si vás usilujú zaviazať až tedy, keď vidia, že máte podporu obyčajného človeka. A ja poviem čestne, napriek všetkým výsmechom, urážkam, neskonali ste ma doteraz a ani sa vám to nepodarí. Mne výsmechy nevadia, buzerácie, výhrážky, ani fyzické strety. Zatiaľ tu stojím a stále dookola opakujem tie isté veci.
Ale blíži sa september, existuje nejaké zaviazanie sa, aby som niečo predkladal. A ja som si pripravil niektoré vyjadrenia aj pre politikov, aj pre ľudí, aj pre generálnu prokuratúru. A do obdobia schválenia rozpočtu 26 neplánujem robiť žiadne výstupy a plánujem čakať na výsledky a odpovede na otázky, ktoré položím. Za prvé, žiadam a vyzývam stranu Hlas a prezidenta Pellegriniho, aby neurčovali a nevymedzovali moje právomoci a to, čo má byť podľa mňa podstatné. Za druhé, žiadam aj prosím predsedu vlády, aby sme jednoznačne a vo veľmi krátkom čase, ešte pred schválením rozpočtu, odmietli medzinárodné zdravotné predpisy, odmietli IHR. Po vybojovaní našej dobrej pozície sa v posledných termínoch pred finálnymi pripomienkami a rozhodnutiami iných štátov ukázalo, že mnohé oveľa väčšie štáty od podpisu tejto nebezpečnej medzinárodnej zmluvy ustupujú. A sú presvedčení, že dávať takúto neobmedzenú moc do rúk riaditeľa WHO je totálny hazard so svojimi vlastnými občanmi. Nech si výjdu akýkoľvek vedátori a záujemci o to zotrvať na postoch vo WHO a v Ženeve s akýmikoľvek teóriami. Tu nie je ani dôvod na diskusiu. Tu sme sa spolu o tom rozprávali aj na vláde, aj sme sa de facto zaviazali a ja prosím predsedu vlády, aby sme tie IHR predpisy už odmietli. Tak, ako to robia ostatné štáty. Sme v dobrej pozícii, máme ešte čas, ale radím mu, aby sme nevyčkávali, pretože zložky, najmä zo strany Hlas, ktoré by pravdepodobne chceli urobiť nejaké ústupky a diplomatické kroky, budú robiť všetko preto, aby sa to naťahovalo až do obdobia, keby náhodou došlo k predčasným voľbám. A to ja nedovolím. Ďalej prosím a žiadam generálneho prokurátora za občanov, ktorí mi neustále píšu, aby vo verejnom záujme informovali verejnosť v krátkom čase, v akom štádiu je vyšetrovanie podnetu, ktorý som priniesol v marci tohto roku na preskúmanie bezpečnosti a účinnosti vakcín, keď do dnešného dňa nebol ešte oslovený ani súdny znalec. A podľa mojich informácií, ktorá nemusí byť pravdivá, už údajne sa oboznamujú s výsledkami analýzy SALKY, ktorá právne absolútne neustojí a neobstojí v legislatívnom boji, alebo v právnom boji. Celá situácia na generálnej prokuratúre, a ja netuším, či on pracuje dobre, zle, málo, veľa, správne, nesprávne. Ja sa k tomuto vyjadrovať nemôžem, pretože ja na to nemám právo ani vzdelanie. Ja to neviem, ale celú našu snahu doteraz by som mohol charakterizovať podľa postoja k niektorým udalostiam, napríklad v roku 2022, a tie postoje najlepšie vystihuje vyjadrenie prokurátora, ktoré znie, citujem: Úrad verejného zdravotníctva porušil zákon pri vydávaní opatrení na zamedzenie šírenia ochorenia COVID-19 spôsobeného koronavírusom. Pardon. Opakujem. Prokurátor 22. Úrad verejného zdravotníctva porušil zákon pri vydávaní opatrení na zamedzenie šírenia ochorenia COVID-19 spôsobeného koronavírusom. Ale s prihľadnutím na aktuálnu situáciu považuje prokuratúra Slovenskej republiky zachovanie účinnosti prijatých opatrení UVZ aj napriek zistenému porušeniu zákona nielen vo verejnom záujme, ale prioritne nadradené nad verejný záujem, za nevyhnutné a opodstatnené. Čiže oni napríklad tvrdia v tomto vyjadrení, že opodstatnené dvojmetrové rozostupy sú opodstatnenejšie ako napríklad trojmetrové rozostupy. Áno, alebo rúška, ktoré sa šijú doma,
sú opodstatnenejšie ako tie, ktoré splňajú aspoň nejaké kritéria. No. Myslím si, že to stačí k tomu. A my teraz ideme schvaľovať covidové amnestie. Ja som veľmi rád, že prezident sa pridal na stranu práva a spravodlivosti. A ak schválime covidové amnestie, bude to znamenať toto. Vy, čo ste nedodržiavali výhlášku, ktorí ste spáchali trestný čin alebo priestupok, my vám ten čin odpúšťame. A vy, ktorí ste nespáchali priestupok, vy sa nebojte, vy ste poslúchali. Čiže vy, ktorí ste ho spáchali, hoc bol nezákonný, my vám ho odpúšťame. Príde vám toto fér a normálne? Sa tu naťahujeme dookola s niektorými zdanlivo drobnosťami, ktoré majú zásadný charakter potom pre ďalšiu obhajobu, že súdy, prokuratúra koná v prospech občana. Toto je spochybnenie úplne všetkého. Ak niekto vie, že sa porušil zákon, ale nehajme to tak a tichučko, buďme tichučko, lebo si to vyžaduje situácia, o ktorej vlastne nevieme, či sa dá robiť inak, lebo sa nepýtali, že sa dá robiť inak, tak jednoducho budeme toto akceptovať do dnešného dňa. Za ďalšie, žiadam ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka, aby jasne informoval verejnosť v krátkom čase o tom, čo sa udialo so zdravotnými dátami a údajmi, ktoré na príkaz UVZ boli vymazané v druhej polovici roku 2023, na ktoré som upozorňoval a zabezpečoval som ich záchranu. Žiadam ho, aby sa vyjadril pred verejnosťou, pretože tieto sú veľmi podstatné v ďalšom dokazovaní páchania trestnej činnosti, aj vo vzťahu k činnosti MOMKAM a tak ďalej. To oni asi pravdepodobne dobre vedia, ja neviem. Žiadam ho, aby predstavil verejnosti už realizované analýzy a grafy, ktoré vytvoril z týchto dát, alebo povedal, že 7 miliard 0 a jednotiek stojí niekde na stole a nevedia, čo s tým. Žiadam ministra vnútra, aby povedal jasnej verejnosti, čo je s týmito dátami, ktoré sú kľúčové pre odhalenie mnohých zločinov. Ďakujem. Ďalej žiadam ministra zdravotníctva a vyzývam ho, aby bezodkladne z vlastného rozhodnutia alebo z rozhodnutia vlády, hlasovaním per rollam, konsenzom, jednomyselne, to je jedno, oznámil verejnosti, či vakcíny proti ochoreniu COVID-19 sú bezpečné a účinné a jasne to odôvodnil, na základe čoho to tvrdí. Nakoľko neexistuje žiadny relevantný rukolapný dôkaz o účinnosti a bezpečnosti. A narastá množstvo vedeckých informácií, publikácií a prác, ktoré sa takto kopia, ktoré kontrujú jeho vyjadreniam Sávky. A už existuje aj dôkaz, vedecký dôkaz, ktorý sa teraz budú snažiť opierať o integrácii do ľudského genómu. O integrácii z vakcíny, nejdem rozoberať technicky čo z vakcíny, do ľudského genómu. Čiže príbeh o kukurici, ktorý mal byť symbolický, naďalej platí, akorát sa ukazuje, že je pravdepodobne pravdivý. Ja hovorím pravdepodobne, pretože nie je mojou úlohou povedať definitívne rozhodnutie. Je to štúdia Catanzaro, Halscher a Mekele, ale to samozrejme nie je teraz podstatné a asi ani nebude. Ďalej žiadam prezidenta Slovenskej republiky a Hlas, sociálna demokracia, aby prestali pokračovať vo vzorci jediného správneho názoru. A ja netvrdím, že sa to dalo zariadiť aj inak, ale vedľa prezidenta, keď ho navštívil riaditeľ Slovenskej akadémie vied, mal sedieť vedľa, alebo aj následne, aj súdny znalec, ktorý vypracoval analýzu ako prvý a má okrúhlu pečiatku súdneho znalca. Ďalej ich vyzývam, aby zabezpečili v krátkom čase verejné diskusie pri okrúhlom stole, kde by pozvali odborníkov, lekárov, či už je to pán doktor Lakota, alebo kdokoľvek, koho by som teraz menoval, alebo pani doktorka Peková, aby zabezpečili tieto okrúhle stoly. A paralelne s tým vyzývam aj verejnoprávnu televíziu,
aby v prípade ich neochoty to čím skôr zabezpečila. Ja zabezpečím všetkých potrebných zúčastnených. Nepozývajte do toho vysielania a do týchto okrúhlych stôlov mňa. Ja som tu vôbec nie podstatný. Ja som mediátorom správ a analýz a informácií, ktoré poskytujú ľudia, ktorí niečo vedia, dlho sa tomu venujú. Ja som len predložená ruka spravodlivosti národa, ktorá tu momentálne sedí. Takže zbytočne budete pozývať mňa. Napriek tomu, že mnohým témam rozumiem, ja neprídem. Nie je na to dôvod. Ďalej žiadam pána prezidenta, pána Druckera a pána Eštoka, aby nepredkladali verejnosti nezmysly o tom, že mojou úlohou je poukazovať na zlé hospodárenie. Lebo potom vzbudzujú dojem, že len vyčkávajú, aby sa dozvedeli, ako ďaleko sa doplazí vládny splnomocnenec, v tomto prípade vládny sprázdnomocnenec. To znamená, že ako ďaleko dôjde človek bez kompetencií a k akým záverom, čo je schopný dopatrať sa. Dôkazy o tom, že či boli rukavice dvojvrstvové z Turecka dokladované ako trojvrstvové z Nemecka, prebalovanie čekanových testov, drobnosti, prkotiny, peniaze. To už dávno malo byť za tieto 2 roky vyšetrené a vyriešené po auditoch v jednotlivých ministerstvách. A ja žiadam ministra vnútra, ministerku hospodárstva, žiadam ministra zdravotníctva, aby predložili výsledky auditov, ktoré hovoria o zlom hospodáraní počas covidu. Oni nech to povedia. Je tam 22 miliard, potom to nejako pospájame a vidie nám nejaké také číslo. Nehovoriac o tom, že keď som videl, že tam ochota žiadna nie je, tak som aj prostredníctvom subjektov, ktoré nemohli rozprávať o niektorých veciach, musel ich osloviť, aby vzhľadom ku previerkam, ktoré majú, aby išli cestou, ktorá je jednoduchšia, napríklad oslovením Najvyššieho kontrolného úradu. Je to úloha Matúša Šutaja Eštoka vyšetrovať takéto zločiny a ja nerozumiem, prečo si on myslí, že ja budem teraz dávať tabuľku, kde, kto, koľko minus 22 miliard. To nech ukáže on, mal na to 2 roky. Ďalej upozorňujem verejnosť, že nemám absolútne žiadne kompetencie, napriek tomu, že som o ne niekoľkokrát žiadal. Neboli mi sprístupnené dáta, ktoré som zabezpečil a žiadal, aby som mal k nim prístup. A napriek prebiehajúcemu vyšetrovaniu pri podozrení na ohrozenie verejného zdravia minister zdravotníctva ďalej očkuje a objednáva očkovacie látky, ktoré sú predmetom vyšetrovania, či sú bezpečné a účinné. Ja sa nebudem podieľať na páchaní trestného činu. Ja nebudem spolupáchateľom. Ja toto dôrazne odmietam a ja ho žiadam. Kým orgány činné v trestnom konaní nepovedali jednoznačný rezultát o tom, ako to je. On nemá právo do tohto vstupovať, ak sa do toho zapojil potom, ako bolo podané trestné oznámenie. Je to nemysliteľné. Ja neviem, v ktorom štáte by to takto fungovalo. Ak sa nepáči vláde, to je veľmi podstatná časť, ak sa vláde nepáči moja poctivá robota, tak nech ma na najbližšej vláde okamžite odvolá. Hneď. Ja tu nebudem šaškovať za štátne peniaze ďalšie 2 roky, pretože som nedostal odpovede na žiadne otázky, ktoré som položil doteraz. A to sme vynikali prvenstvom v niektorých otázkach, ktoré boli síce na oko smiešne, ale dnes sa ukazujú ako zásadné. Nebudem poskytovať vláde žiadne správy, pamflety, ani tabuľky, ani závery, ani dôkazy, keď nemáme výsledky a odpovede k týmto otázkam, ktoré som povedal. Ďalej žiadam, aby vzhľadom ku komplikovanej politickej situácii, ak to zhrniem, rešpektovala vláda moje rozhodnutie nepokračovať v otváraní ďalších tém manažovania. Ale, a to hlavne vo verejnom záujme, sa ešte pred schválením rozpočtu na 26. rok podali verejnosti jasné vyjadrenia bezpečnosti a účinnosti vakcín, informovanie o stave existujúcich dát, informovali verejnosť o odmietnutí IHR predpisov, a to bezodkladne čím skôr. Zabezpečili okrúhle stoly s opačnými názormi.
ešte raz, žiadam odpovede. IHR, VHO, vakcíny, dáta a kompetencie. Nebudem ďalšie 2 roky robiť niekomu šaša, naháňať politické body a pracovať pre nejakého oligarchu. To je všetko, nech sa páči. Ak máte niekto inteligentnú otázku, tak vám odpoviem. Dobrý deň, Janošová televízia JOJ. Ja by som sa chcela spýtať, vy ste znova spomenuli, že máte vedecký dôkaz, že tá teória o kukurici je relevantná. Chcem sa spýtať, ide o ten článok, kde ide o pacientku, ktorá bola očkovaná Modernou a mala sa tam údajne nájsť fragment, ale z Pfizeru? O tom článku hovoríte? Zistíte, vy ste veľký investigatívci. Aby sa na každého ušlo. Povedzte, aký to je vedecký dôkaz, keď hovoríte, že máte vedecký dôkaz, aký to je vedecký dôkaz? Neurazte sa, ale asi to nepôjde. Vy o tom neviete vôbec nič. Vy ste iba ten mediátor otázok, ktoré vám zadáva váš zamestnávateľ. Ďalšiu otázku. Môžem sa ešte spýtať, pretože je to dôležité, pretože vy ste spomenuli mená, ktorí majú stáť za tým článkom, to nie je štúdia, to je článok. Výnimočne 360. A hovorí sa tam o tom, že autori sú kardiológ, ktorý už dnes nemá licenciu, ani na to, aby bol kardiológ. Súčasne je tam pán Catanzaro, ktorý vy ste ho spomínali, a on vlastne komerčne testuje ľudí na to, či im vakcína zmenila DNA a potom im ponúka za peniaze možnosť nejakej liečby. Či toto je ten vedecký dôkaz, o ktorom hovoríte? Viete, čo je Jojka, je to klbko nešťastie. Ale môžete prosím vás odpovedať? Nech sa páči, ale vy ste teraz zniesli niečo, čo je veľmi niečo vážne a čo vystrašilo ľudí. Môžete teda im povedať, na základe čoho im to tvrdíte? Viete čo, ľudí vystraší krv, senzácia a sadizmus, ktorú vy prezentujete každý deň. Nezmysly, bláboli a odrbávate spoločnosť. Prosím, nech sa páči. Ľudia kvôli vám odmietajú, kvôli tým vašim tvrdeniam transfúziu. A tým pádom sa nedostanú ani k onkologickej liečbe. Preto sa pýtam na to, aký reálny dôkaz... Ja som tu na to, aby som chránil zdravie obyvateľov a nechránil politikov. Nech sa páči. Pán Kotler, ja som vás pozorne počúvala. Chcela by som sa spýtať, či viete vysvetliť, akým spôsobom teda pán Biden mal byť zapojený do tej výroby vírusov v laboratóriách? To je predmetom vyšetrovania, nepoviem vám viacej, budeme si musieť počkať, ale Spojené štáty sú zodpovedné za vývoj biologických zbraní. Pýtam sa preto, že vy ste mali teda predložiť tú analýzu, respektíve nejaké výsledky vyšetrovania toho, ako bola pandémia manažovaná, tak znie teda aj váš štatút. Doteraz ste nepredložili nič, len teraz prichádzate s tvrdením, že za to môže... nič podľa toho, čo viete vy. Ja som prichádzal s mnohými výsledkami. Za to môže pán Biden a pani Merkelová, tak či je toto ten výsledok? No viete čo, vy hľadajte mieru zodpovednosti, kto je v reťazci zodpovednosti ten, ktorý určuje chod krajín, ako je napríklad Slovenská republika. Ak ideme obviňovať Matoviča, ktorého môžeme v rámci šafárenia a hospodárenia v Slovenskej republike počas obdobia COVID-19, keďže chcem byť neutrálny v tejto téme, ja neviem s jednoznačnosťou povedať, že napríklad v súčasnej politike, pokiaľ sa pozriem na ministerstvo vnútra a zdravotníctva, že by tento scenár prebiehal inak, ako dosiahnuť núdzový stav výrobou čísel, aby sa mohol spustiť obchodný Klondike. To znamená, my chceme obviniť Matoviča. Obviňte, dajte dôkazy. Eštok, prosím, daj dôkazy. Dajte dôkazy, obvinte a nech oni sú ochotní strpieť újmu, ktorú spôsobili za obmedzovanie práv, slobôd a majetkovej újmy, ale to je jeho starosť. Ja som donesol množstvo dokumentov a na vláde mi bolo povedané veľakrát, nastavené červené čiaročky a vybudovaná takáto stena. Ja neviem, či HŠČK, ja neviem, kto určuje tieto steny, ale ja som ich rozbúral a oni rýchli nabehli a zacápali to nejakou maltou, aby to znova bolo postavené. Prvoradé, čo je zistiť a aby národ si odsledoval túto kratučký moment, že či súd je schopný a orgány činnosti v trestnom konaní, či sú schopné dokončiť vec, kde majú jednoznačný dôkaz. Môžu povedať, že ten dôkaz je nesprávny, veď, ale za to nesie trestnoprávnu zodpovednosť súdny znalec. Ale pokiaľ my sa nedozvieme, ako v tejto jednoznačnej veci budú konať OČTK a súdy, Slovensko je stratené vo všetkých kauzách. Kuciak, hocikdo, Kočner. Čo sa na mňa pozeráte, ako keby ste ma prvýkrát videli? Tak to je. Pán Kotler, ja sa snažím porozumieť teda, že či vy to vyšetrovanie robíte, alebo nerobíte, a či teda vôbec nejaké závery z toho vyšetrovania preukážete.
Viete čo, ja mám toľko spisov od rôznych anonymov, ktorí mi povedali, tu bol prepis listu o prehliadke mŕtvého, zodpovednosť Palkovič. Tu diagnóza nesedí, ale hodili to na COVID. Aha, dobre, vykrvácanie do brucha. To nevadí. Tuto máme takýto problém. Cyklácia PCR metodikou, prosím, nech je 45. Pritom je zrejme, že už tak na 27 je nezmysel. To je nezmysel, to je vždy pozitívne. Potom tu máme, aha, dieťa pozitívne na PCR vo februári tohoto roku, tak ho zaočkujme o 6 dní. Viete, koľko prúserov ja odhalím, pokiaľ uvidím, že súdy makajú? Viete, koľko prúserov? Informovaný súhlas podávame vám atenuovaný vírus. Bum, jeden dok. Viete, koľko ich je? Tisíce nezmyslov. A šafárení. O tom, ako sa prebalovali antigenové testy. O tom, aký anti-antigén je na terčíku. Aký epitop antigénu zachytáva, či všeobecný alebo konkrétny. Ako išla do súťaže Siemens, ktorú vyhodili a nakoniec Európska únia zobrala ako najlepšiu a najcitlivejšiu metodiku, ktorú potom nakoniec skupovala vlastne aj naša vláda pre tých, ktorí sú najviac zraniteľní, čiže pre školstvo a zdravotníctvo. Viete, koľko tu je prešľapov? Ukradnutie napríklad poľnej nemocnice na to, aby sme navýšili výdavky na urgentný typu 2 a zvýšili príjem do nejakej nemocnice. Dva veľké poľské kontajnery, ktoré mohli byť použité v akejkoľvek krízovej situácii na detekovanie akéhokoľvek patogénu. Viete, koľko tu je nezmyslov? Celoplošné testovanie. Za celoplošné testovanie. Odhľadom do toho, mne je jedno, kto tam sedí, kto to rozhodoval. Za to by mal generálny prokurátor pri prvom podnete na druhý deň, keď príde lekár a poviem, pán prokurátor, tu je 7 kníh epidemiológie, infektológie, tu sa všade píše, všade na celom svete a vo všetkých publikáciách, že keď máme infekčného agens, tak izolácia to je jediná možnosť. To mali okamžite zastaviť. A na celoplošnom testovaní som si overil, že budem musieť ísť ešte cestou navyše. A to je napriek jednoznačnosti tvrdení, treba aj jednoznačný dôkaz. Je jedno, ako rozhodne prokuratúra ČTK. Nech povie, že Peková komunikuje s Jašternom. Mne to je jedno. Tu ide o vás. Tu ide o to, aby médiá dostali strašnú facku. Strašnú. Dostanete strašnú facku jedného dňa. A aby všetky bytosti zodpovedné v reťazci zdravotnej starostlivosti... dostaneme, lebo stále tie závery vášho vyšetrovania nie sú známe a vy si kladiete ďalšie podmienky namiesto toho, aby ste to vyšetrovanie robili a aby ste tú správu predložili. A teda samozrejme nežiadam ja, to vaši koaliční partneri žiadajú. Čo je to zakladenie podmienky prestať okamžite očkovať vakcínami, o ktorých prebieha teraz momentálne vyšetrovanie, či sú bezpečné? Preto v akej krajine žijeme? Okrúhle stoly a podobné veci žiadate, kedy sa teda bude vyšetrovať? Vyšetrovať čo? COVID. To je to, čo máte robiť z pozície... Ale ste vo verejnej funkcii, vám štatút jasne stanoví... Nestojte tam ako kačo pri tých dverách, dajte si ruku von. Budem veľmi rád. A vám štatút konkrétne hovorí, čo máte robiť. Vy ste vo verejnej funkcii. To znamená, že keď budete policajt, nemôžete začať očkovať ľudí. Máte to jasne stanovené. Čo to znamená manažovanie zdrojov? Čo znamená manažovanie? Vy ste práve povedali dneska na tlačovej besede, že vy nebudete robiť tieto analýzy, ktoré od vás žiadajú. Ja nebudem robiť analýzy, ktoré odo mňa žiada Drucker, Pellegrini, Šaško a Eštok. Oni od vás žiadajú, že máte robiť v vašom štatúte. Vláda dobre vie, prečo sedím na tejto pozícii. Prečo? Dobre vie. Prečo? Pátrate investigatívci. No, pýtame sa Čo ste urobili, odkedy ste odovzdali na generálnu prokuratúru tú správu? Čo konkrétne ste urobili? V klbke nešťastia. Ešte raz, čo konkrétne z toho, čo vám kladne ten štátut za povinnosti ste urobili? Politicky sa vás pýtam, vy ste povedali, že všetky tie vaše požiadavky by mali byť splnené, kým sa nebude hlasovať o štátnom rozpočte. Ak nebudú splnené, vy ako poslanec Národnej rady nebudete hlasovať s koalíciou o štátnom rozpočte? Ja sa k tomuto vyjadrovať nebudem. Ja som to preto... Prečo ste si dali taký termín? No pretože to je čas, kedy sa potrebujú vyjadrovať k témam, ktoré by nemali prehlušiť moje témy, ktoré sú zásadné, to za prvé. A za druhé, ja som do politiky vstupoval aj s tým vedomím, že ľudia ma požiadali, nie ja som to žiadal, ľudia ma požiadali, aby som tam šiel kontrovať možnosť, že by progresívci sa dostali k moci. Čiže ja nebudem rozbíjať vládu neschvaľovanie štátneho rozpočtu, čo som samovrah, tým pádom podkopem podstatu celého toho svojho vstupu do tejto politiky. Ale nebudem slúžiť oligarchom a nebudem slúžiť hlasu. Ktorým oligarchom? Neviem.
Ale by ste vymenovali podmienite, že oligarchom, ktorým oligarchom? Neviem, nespomínam. To sú tí ľudia, ktorí vám na vláde dali červené čiary. Lebo vy stále niečo naznačíte, ale nikdy nič nedopoviete. Viete čo, ale to nejde. Aký to má zmysel? To nie je podstatné, čo chcete vy a čo stačí vám. Podstatné je, že to stačí ľuďom. Ale ľuďom to asi nebude stačiť. Ja sa snažím, my sme sprostredkovatelia informácií pre ľudí. Skúste nám povedať, kto sú tí ľudia, ktorí... Ja som ľuďom prišiel oznámiť, že neuhnem. A keď chce vláda, no nie tým, čo píšu na Zomri. Ale vy ste splnomocnenec všetkých občanov a mali by ste odpovedať na otázky tých občanov. Ja som splnomocnenec vlády. Áno, ale vláda nech ma nechá pracovať, pokiaľ je spokojná. Vláda má pracovať pre všetkých občanov, nie iba časť. Vaša nervozita bude len stúpať. Ste založené ruky, veď vy sa správate ako v krčme. My sa snažíme pochopiť, pán Kotlár, asi v marci ste mali tú tlačovku, kedy ste povedali, že ak sa neprestane očkovať, budete žiadať hlavu ministra, odídete z funkcie, je september, stále žiadate, aby minister prestal očkovať tými látkami, stále ste vo funkcii. Čiže čo sa zmení, stále pribúdajú nejaké požiadavky, stále ministri hovoria, že ste nesplnili úlohy, pre ktoré vás vymenovali. Čo sa zmení, prečo? Čo sa stane v januári? Dozvieme sa čo? Mňa nezaujíma, čo chce pán Drucker, čo chce pán Eštok a pán Pellegrini. Mňa to vôbec nezaujíma. Nezaujíma, čo chcete vy? Ja vám poviem, čo chcem ja. Ja chcem, aby generálny prokurátor verejne vystúpil a povedal, podľa môjho názoru, alebo podľa výsledkov vyšetrovania, sú vakcíny bezpečné a účinné, pokračujte v očkovaní, vtedy tichučko odchádzam, alebo hlasno, lebo vy to zariadíte. Ale v prípade, že generálny prokurátor povie, výsledky vyšetrovania poukazujú na nejednoznačnosť a odporúčam vláde, aby ďalej neočkovala týmito látkami, pretože prebieha vyšetrovanie o možnom potenciálnom nebezpečenstve vakcín. A tým pádom sa ten, kto ich objednáva, ponúka, propaguje, stáva potenciálnym páchateľom trestného činu. A to je úlohou generálnej prokuratúry? Nie je, ale vy musíte... Tak prečo to od nej žiadate? Pretože chcú, aby sa spravila bodka za touto tému. A tí ľudia, ja teraz prezentujem tlaky od ľudí smerom dovnútra politickej scény, aby tí ľudia, ktorí tie tlaky chcú vidieť, oni chcú vedieť rozuzlenie. Ich ani nezaujíma tak veľmi, ako to dopadne. Len možno, že niekto povie, že to je v ich neprospech. Ale oni chcú vedieť, že či to je možné. Totiž ľudia vonku, aj vaši diváci, niektorí sú úplne ignoranti vo vzťahu k spravodlivosti a právu, ale tých 2,5 milióna ľudí, aspoň poviem zhruba, oni potrebujú vedieť, že či je možné, keď sme nespravodlivo súdení, linčovaní, posudzovaní, či je možné sa domáhať spravodlivosti na Slovensku. Rovnako ako v prípade doktora Liptáka. Oni potrebujú vedieť, že či nejaká inštancia etáži práva a spravodlivosti je schopná nevykladať právo vlažne, ale jednoznačne. A napriek tomu, že tomuto asi nerozumiete, toto je podstatné a potom môžeme otvárať rôzne firmičky trnavské, šafárenie v momkách. Potom to môžeme otvárať. Ľudia vedia a oni aj musia vedieť od mojich úst a moji už to vedia. Nemá význam otvárať malilinké kauzy, ktoré sa poprepájajú navzájom v politickom spektre. Pokiaľ máme veľkú kauzu, majú to na stole, a už je to len na nich. Nechajme to len na nich. Oni nech rozhodnú. A stíhate to teda do konca volebného obdobia, lebo toto bolo to, čo od vás bolo požadované? To, čo nazývate malé kauzičky, kvôli tomu vás vymenovali do funkcie. Čo bolo odo mňa požadované? Oni zrazu začali doplňať, čo sa odo mňa čakalo. To je ten štatút, ktorý bol schválený, vtedy ste boli vymenovaní. Veľmi rád. Manažovanie zdrojov. Spolumocnenec ako poradný orgán pre oblasť preverovania procesu riadenia a manažovania zdroja počas pandémie COVID-19. Áno. To je vaša úloha. V súčinnosti s ústrednými orgánmi štátnej správy, ostatnými štátnymi aj verejnými inštitúciami zabezpečuje zber a analýzu všetkých relevantných dát v oblasti riadenia a prijímania opatrení počas pandémie COVID-19. Dobre, teraz zastaňte, potom môžeme pokračovať. Eštok, aj Drucker, som o tom presvedčený, preto to hovorím verejne. Veľmi dobre vedia, že dáta, ktoré majú byť postúpené splnomocnencovi, aby mohol túto úlohu urobiť, sú tak intímne a tak nepríjemné pre jednotlivé ohnívka v reťazci zdravotnej starostlivosti, že by rozsypali mnohé štruktúry, ktoré dnes spadajú pod stranu Hlas. Úplne na rovinu to poviem. Keby mne, nechajte ma dohovoriť túto vetu, keby mne niekto teraz dal tie dáta, o ktorých viem, kde sú,
Viem, kto ich má. Viem, že existujú. Viem, že sú zrekonštruované. Viem, oni to vedia. Vie to prokurátor, vie to polícia, vie to eštok. Keby mi ich dali tu na stôl, tak im poviem, dajte mi týždeň, na to spravím vám 100 tabuliek, z ktorých vyplýva trestnoprávna zodpovednosť. Lenže oni to urobiť nechcú, lebo ako náhle by to urobili, tak potom by sa vlastne tí istí ľudia, ktorí im dôverovali, pýtali, prečo sme to nespravili skôr, pán minister, pán prezident, prečo sme nespravili skôr, že sme tie dáta sprístupnili, kde, ja neviem, prečo sme očkovali dieťa, ktoré bolo pozitívne na COVID a na 3 dní na to sme ho zaočkovali. Ja nechápem Prečo zomrelo 1400 ľudí do 14. dňa od prvého dňa očkovania na Slovensku? Vieme prečo? Zistíme. Ja nemôžeme. Tie dáta sú verejné, koľko ľudí zomrelo v súvislosti s pravdepodobným. Prosím vás, nehovorte, toto sú není verejné dáta, ako viete. Ale vy z čoho neveríte, to je jedno. Vy z čoho vychádzate? Nepoviem vás, z čoho vychádzam, z intuície. Ale intuícia asi nie je na vedeckom základe postavená. Pán Kotlár, naozaj, že to stačí, že vy vychádzate z intuície? Však si splnomocnení vlády. Je to zodpovedné vychádzať z intuície a rozprávať ľuďom, že sa menia na kukuricu, keď na to nemáte ako oficiálne žiadne vedecké podklad? Vy ste najväčší problém spoločnosti. Jeden z najväčších problémov spoločnosti, vy zabezpečujete to, že ja sa snažím zodpovedať telefonáty tým ľuďom, ktorí boli poškodení po očkovaní. Aby mali fond na odškodnenie po očkovaní. Nevstupujte mi do toho. A vy klamete ľuďom o očkovacích látkach od rána do večera. A viete, čo vám poviem? Ja sa divím šéfovi Jojky. Divím sa mu, že nebol ochotný aspoň povedať, dajme ten priestor pravde, pretože je možné, že taký človek by mohol podnikať ďalej v oblastiach, ktoré sa netýkajú tejto problematiky, ale bude zbytočne na neho pozerané ako na niekoho, kto mal moc, mal peniaze, nehajte ma dohovoriť, ale neurobil preto nič. Ja vám chcem dať ten klamete od rána do večera a ľudia to vedia. Ale vy ho nevyužívate. Ja si nemám prečo obhajovať svoju teóriu. Ja mám za úlohu doniesť dôkaz na stôl prokurátora. Pán Kotlár, vy hovoríte, že vám bránia v zbere tých dát. Prečo neodstúpite? Nebránia mi v zbere. No, vy hovoríte, že tie dáta ani neexistujú. Vy hovoríte, že boli zrekonštruované, že viete, že kde sú, nechcú vám ich dať. Na vláde sme to niekoľko. To sú tie dáta, na základe ktorých máte vykonať svoje. Čo sa to nespýtate Eštoka, kde sú? Ja som ho teraz vyzval, aby to verejne priznal, že či existujú a čo sa s nimi pracovať. Vám bráni vláda v tom, aby ste vykonali. Kto bude s tými dátami vlastne pracovať? To mi vysvetlíte. Palkovič? Alebo kontraanalýzu k Pekovej bude robiť Klempa? My sme tu jeden cirkus Humberto. Nehajme v jednej jedinej veci, počkajte, povedať súdom, dať možnosť urobiť jednu dobrú vec. Áno, bude tu chvíľu chaos a krik, ale to je jediná možnosť, ako sa ďalej posunúť a prestať na seba útočiť. Alebo to ututlajme a Kotlára, prosím, hneď budúcu stredu, žiadam vládu, ak je nespokojná, žiadam vládu, nech ma hneď v stredu odvolá aj bez mojej prítomnosti. Nech povie kľudne aj dôvod, že konsolidácia. Ja som bol včera odozdať kanceláriu, ja ani príjem nepotrebujem, tých 900 eur. Klamete verejnosť, že som si dostal 50 000 eur od vlády. Klamete, zavádzate len preto, aby sa otočila pozornosť proti mňa, aby ľudia ma nenávideli. Ale mojou úlohou je chrániť zdravie obyvateľstva, nehľadať vinníkov, ktoré mal Eštok vyhľadať a chrániť suverenitu Slovenska pred hrozbou, ktorá vyplýva z VHO. To je všetko, to je moja úloha. Toto je moja úloha. Vy ste povedali, že ten štatút neviete vykonávať to, čo vám stanovuje, lebo nemáte dáta, ktoré vám nemáte dáta, ktoré vám odmietajú poskytnúť. V takom prípade si logicky myslím, že človek, ktorému bráni vláda vo výkone funkcie, odstúpi z tej funkcie a nebude rozprávať na tlačovke, že dá ešte jednu šancu a ešte jednu šancu. Keď mám výsledky. A kde sú tie výsledky? Lebo ministri hovoria, že tieto výsledky, ktoré od vás žiadali, doteraz nevideli. Viete čo, ešte viac ako rok vo funkcii. Viete čo, ľuďom stačí ten výsledok, že vy ako médiá ste totálne znervóznení. Opýtam sa ešte jednu otázku. Vy ste hovorili, že ak minister neprestane očkovať, odstúpite. Minister ďalej očkuje, čiže ako máme brať vážne, že teda odstúpite, keď generál